Może ki czy co? Że homo. Nie czytasz? Homo. Możemy wiedzieć po angielsku? Tak ja sam nie postawię, ja nie ukażę z tego brutu, że... Skusy mi to lagować, tak. No to ma poser. Dal live a už mi to laguje. Vy ste úplne jebnutí, ja neviem čo, kde ste išli. Ste mali byť... Ne, oni sú tu už dvaja pri... Vy ste totálne jebnutí, ste mali byť pred dlhou. Čakať. Ale to Bafo sa tam najebal zase rýchlo do piči. Ja sa odpájam. Za mňou. Nevyhráme ganové kolo, odpájam sa. Retardom nebudem hrať furt. Nem poďať to na B. Presne ako to dopadne. Už sa pristiovali kokoti, ktorí tu nemali hrať. Ticho už. V okne. Ide do neho. Dobre, drž piču, keď strieľam. Ide ti do 6 minút, na peta ešte. Nice, Falky, ja teraz ti povedz, ty si akože čo chcel odzadu vyhrať kolo. A ja to mám vyflašovať klasicky? Čo klasicky, Jože, čo? 5. Normálne bežím katami a hodím flash od steny a potom druhý od bedne. Ale už nejáš nič, prosím, teraz čo hovoríš. Nič, vraj, normálne prví dvaja idú na šupu, všetci jete Bčko, ráž, nikto nehadže nič od steny, iba keď vybieha na B, tak tí tretí, štvrtí hádžu ponad fleše. Potom keď to spravíš, že sa otočíš o 180 stupňov a bieš na ten štvrt. A podrgáš medzi tým ešte našim. Jasne. To je zaujímavá taktika. Ti ide frajerka preč. Som si povedal, že manželka. Za dosť dlho. Nech berá aj mačky na budúce, než mi budú po klompe skákať, keď prídem. Vidím, že má ženská je ako tá žena, so svým svojom tu. Ako to robíte zvuk? A čo tie mačky, jak priebano. Obejvačka. Či čo je, že? Aha. Videl som, kto by bol druhý horné, vybehol poriadne, začal strieľať, strieľal po troch a videl som tých ďalších dvoch, ako mu neprišli pomôcť. Chceš len štvorku? Ten, nie. Čo strieľal po troch, to som bol ja a netrafil som ani jedného. Ale nie, trafil, ale mal. Ale jedného som dal. Dobre, drž hubu. Hečka na rampu, pojme o skorej rampu. Postupne tie hečka. Raši u nás. Môže ty si kakať. Prečo? Prekakať, lebo si ma tam znervoznil tým teličkom. On nás, to sa nedá do piči! Povedz, kde. Na strede za dverami do piči a všetky idú do mňa gulky, kurva! Dvaja sú vonka, choďte horné. Haló. Choďte horné, hneď! Som to povedal. Niektorí majú dezerty. Choďte hore, horné! Vy banda retardu, hore! Nehrajte to. To kde asi z tvojej tmavej von z búdy chceli sme to vyrašovať? Čo ti mám vysvetliť, ty kokot? Nakresli ti to ešte počas zápasu? A vy ste museli za každú cenu skapať, tí dvaja. Mi píše Letko, že máme IP v komente. A už som normálny server na tomto pritrtkanom pičunsky, nehrám už v živote. Dvakrát väčšiu sensku som mal ako normálny. Ledva som sa hýbal. Nevedel ty kokot ani pohnúť. Mne to lagovalo. Jožo, priprav fleše, poď pripraviť fleše. A kde ich mám hodiť? Do piči. On mi dá dieru. Dober, bombu Jožo. Kde je? Ty si taký slow motion Jožo, mňa oblieva. Totálne. Nehrám už CS-ko. Potom to už nehrám. Fakt s vami. Taký bordel viete spraviť hre, že ja už sa...
absolútne. Klídek. Už od začiatku. Oneskorené schody, schody, bum, toto nie, toto nemôžem. Bye.